Na rade je spravodajský blok v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa zúčastnil na slávnostnej promócii absolventov strediska pre základný policajný výcvik, po ktorom ministerstvo vnútorných vecí zamestná ďalších 536 policajtov. Prezident dnes povedal, že títo mladí ľudia na seba vzali bremeno zodpovednosti a odnes de facto a de jure budú dbať o bezpečnosť svojho štátu. Vučić pri tejto príležitosti tiež povedal, že Srbsko bude naďalej zlepšovať pracovné podmienky pre príslušníkov ministerstva vnútra tak, aby zamestnanci boli spokojnejší a mali kvalitnejší život. Uviedol aj údaj, podľa ktorého je v súčasnosti v Srbsku o 24% menej kriminality ako pred 10 rokmi, čo hodnotí ako výrazný pokrok. Riaditeľ kancelárie Svetovej zdravotníckej organizácie v Srbsku Marián Ivanuša pre RTS povedal, že epidemiologická situácia v Srbsku je momentálne medzi najlepšími v Európe a zatiaľ nie je potrebné znepokojovať sa a uvádzať ďalšie dodatočné opatrenia. Vracajúci sa dovolenkári sa aj naďalej prihlasujú v zdravotníckych zariadeniach a robia si aj samostatný test prostredníctvom aplikácie e-zdravie. Doktorka Daria Kisičová-Tepavčevičová uviedla, že za jeden týždeň sa prihlásilo okolo 23 tisíc občanov Srbska, ktorí sa vrátili zo zahraničia. Z nich 36 malo podozrenie na koronavírus a boli ďalej odoslaní do COVID-ambulancií. Ako sme spomenuli, situácia v Srbsku je aktuálne medzi najlepšími v Európe. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 6663 ľudí, z nich 83 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je k dnešnému dátumu 294 pacientov, na respirátoroch je napojených 22 a jeden zomrel. Pre ilustráciu, na Slovensku za posledný deň otestovali 7629 ľudí a pozitívne výsledky malo až 360 z nich. Ešte vyššie čísla uvádza Česká republika. Za posledný deň testovali až 21 403 občanov a pozitívne výsledky malo 2309 ľudí. U nás naďalej platí odporúčanie ROR, teda ruky, odstup, rúško. Priemerný bruto, teda hrubý plat vyrátaný za mesiac júl v našej krajine, dosiahol výšku 83 016 dinárov a po odrátaní daní je u nás priemerný neto zárobok 60 029 dinárov. Tým v Srbsku po prvýkrát dosiahol priemerný plat výšku 510 eur, uvádzajú Novosti. V Starej Pazove sa dnes konala posledná letná akcia dobrovoľného darovania krvi, keď darci mali možnosť darovať červenú tekutinu, tak povediac pod holým nebom, v transfúznom vozidle, ktoré bolo dnes dopoludnia zaparkované pred budovou obce Stará Pazova. Na výzvu tentoraz zareagovalo 60 darcov, z nich 49 splnilo vstupné podmienku a krv aj mohli darovať. Niektorí z darcov na výzvy reagujú pravidelne. Dávam už 42. tretí raz mi je toto. Dávam ako humanitárno a vravia aj, že je zdravo za organizm ľudský. Takže naveky sa zúčastníme akcie, keď môžem. Od začiatku epidémie koronavírusu sa dodržujú sprísnené opatrenia, avšak darcov neubudlo. Od októbra sa bude môcť krv darovať len v interiéroch a už 2. októbra bude takáto možnosť pre darcov zo Starej Pazovy v priestoroch stredných škôl. Akcie organizuje Ústav pre transfúziu Vojvodiny v spolupráci s Červeným krížom. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do štvrťfinále turnaja v Hamburgu, potom ako dnes zvíťazil nad Rusom Karenom Kačanovom 6-1, 6-2. Bol to štvrtý zápas, ktorý srbský tenista odohral a všetky hry odohral zatiaľ vo svoj prospech. Jeho ďalším súperom bude víťaz duelu medzi Grékom Stefanosom Tsitsipasom a Argentínčanom Pablom Cuevasom. Hlavná výhra turnaja v Hamburgu je vo výške 1 770 000 eur. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v piatok o 19. hodine v hale Park v Starej Pazove otvoria novú súťažnú sezónu basketbalovej ligy Srbska. Súperom v prvom kole im bude družstvo Mladosť zo Zemunu. Dunaj do tejto sezóny vstupuje s novým tímom v zostave E7 nováčikov a fanúšikov Dunaja potešila správa, že sa do tímu vrátil aj staronový hráč Nikola Vukovič. Kvôli epidemiologickej situácii sa bude hrať zápas pred prázdnym publikom, avšak priamy prenos sa bude dať sledovať na TV Arena Sport 2. V
piatok polooblačno, menej slnka, viac oblakov a bude príjemne teplo. Hodnoty na teplomery od 14 do 27 stupňov a mierny vietor bude fúkať prevažne z juhu. Na záver zablahoželáme Ľubošovi, ktorý má meniny dnes a zajtra aj v kalendári Vladislav. Všetko najlepšie. Toto bola od nás na dnes posledná informácia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.